Zdravím. Posaďte sa. Dnešný príbeh je o Sun Wukongovi, známejšom ako Opičí kráľ. Jednej z najikonickejších postav v klasickej čínskej literatúre. Tento príbeh pochádza z legendárneho románu Cesta na západ, alebo Shi Jun Qi. A keďže bohužiaľ nie som znalý čínskeho jazyka, budem sa snažiť výslovnosť obsiahnuť čo najpresnejšie ako dokážem a bude možné. Poďme na to. Sun Wukong sa narodil z magického kameňa na vrchole hory Huakuo, známej ako hora kvetov a ovocia. Tento kameň absorboval nebeské a zemské energie počas tisícročí a jedného dňa sa z neho zrodil Opičí kráľ. Od začiatku bol výnimočný s inteligenciou a silou, ktoré ďaleko presahovali jeho druhov. Ako mladý opičiak sa stal kráľom svojho kmeňa a žil v radosti a veselí. Avšak jeho nepokojná povaha a túžba po nesmrteľnosti ho privedli na cestu hľadania večného života. Opustil svoj domov a vydal sa na cestu, ktorá ho zaviedla k mnohým veľkým majstrom a mudrcom. Sun Wukong sa učil umeniam a magickým schopnostiam od patriarchu Sabhutil, nesmrteľného taoistického majstra. Naučil sa premeniť na 70 rôznych tvarov, ovládať vietor, vodu a stať sa neviditeľným. Dokázal prejsť 108 000 lí, čo je tradičná čínska jednotka vzdialenosti. Jedným skokom pomocou techniky obrat oblaku. Jeho najznámejšou zbraňou sa stal zlatý palcát Rui Jingu Bang, ktorý mohol meniť veľkosť podľa jeho vôle. Tento palcát získal od dračieho kráľa východného mora a pôvodne slúžil ako mierka hĺbky mora. S narastajúcimi schopnosťami sa Sun Wukong stal arogantným a túžil po ešte väčšej moci. Rozhodol sa navštíviť nebesia a požadovať uznanie. Nebeský dvor mu udelil pozíciu strážcu nebeských stajní, čo bol nízky post určený na jeho upokojenie. Keď si uvedomil, že ho podcenili, rozhneval sa a vyhlásil sa za veľkého mudrca rovného nebesiam. Sun Wukong pokračoval v narúšaní nebeského poriadku, kradol broskyne nesmrteľnosti z nebeského sadu, pil elixír nesmrteľnosti patriaci taoistickému majstrovi Lao Siovi a narušil nebeský banket. Jeho činy spôsobovali chaos a neporiadok v nebesiach. Nebeské sily ho nedokázali zastaviť a tak sa obratili na Budhu o pomoc. Budha ho vyzval na súťaž, či dokáže vyskočiť z jeho dlane. Sun Wukong prijal výzvu a vyskočil na koniec vesmíru, kde uvidel 5 stĺpov. Aby dokázal, že tam bol, napísal na jeden stĺp a vrátil sa späť. Budha mu však ukázal, že stĺpy boli v skutočnosti jeho prsty a Sun Wukong nikdy neopustil jeho dlaň. Následne ho Budha uväznil pod horou 5 prvkov Wu Xing Shan, kde mal zostať 500 rokov. Po 500 rokoch bol Sun Wukong oslobodený buddhistickým mníchom Chang Seng Chenom, tiež známym ako Tripitaka, čo je titul znamenajúci 3 koše buddhistických písiem. Tripitaka hľadal ochráncu na svojej púti na západ, aby priniesol posvetné buddhistické texty do Číny. Sun Wukong sa pridal k mníchovi ako jeho ochránca a sprievodca. Aby sa zabezpečila jeho poslušnosť, mu nasadil magickú čelenku, ktorá spôsobovala bolesť, keď Sun Wukong neposlúchal. Spolu so svojimi spoločníkmi, akým bol polodemonické prasa a bývalý nebeský generál, čelili nespočetným výzvam a nebezpečenstvám. Na ceste bojovali proti démonom, ktorí chceli získať Tripitaku, pretože jeho telo prinášalo nesmrteľnosť pri konzumácii. Sun Wukong vykonal mnoho hrdinských skutkov. Bojoval s mocnými démonmi, ako bol Červený chlapec, syn Bičieho kráľa, a pomáhal oslobodzovať krajiny od ich útlaku. Konflikt s Bičím kráľom vznikol kvôli ich predošlému priateľstvu a neskoršiemu nepriateľstvu.
ktoré pridalo príbehu hĺbku a zložitosť. Počas cesty sa Sun Wukong naučil mnohým cnostiam, ako sú trpezlivosť, súcit a pokora. Jeho skúsenosti a vernosť k mníchom ho zmenili. Postupne sa stal skutočným hrdinom, ktorý využíval svoju silu pre dobro a ochranu slabších. Príbehy o Sun Wukongovi sú natoľko populárne, že sa dostali aj do modernej popkultúry. V anime Dragon Ball je postava Son Goku, priamo inšpirovaná Sun Wukongom. Son Goku má neuveriteľnú silu a bojuje s magickou palicou, ktorá sa môže predĺžovať a cestuje na lietajúcom oblaku. V hre League of Legends sa Sun Wukong objavuje ako šampión v rovnakých schopnostiach a vlastnosťami ako legendárny opičí kráľ. Jeho rýchle pohyby a magický palcát robia z jeho obľúbenú postavu hráčov po celom svete. Sun Wukong je fascinujúcou postavou, ktorá nám pripomína, že aj najväčší hrdinovia musia prejsť cestou sebaobjavovania a rastu. Jeho premena z arogantného a neposlušného opičieho kráľa na oddaného ochrancu a hrdinu je plná ponaučení, ktoré sú relevantné aj dnes. Príbeh o Sun Wukongovi zdôrazňuje dôležitosť pokory, priateľstva a vernosti. Aj keď je nesmierne silný, jeho skutočná sila spočívala v schopnosti učiť sa zo svojich chýb a meniť sa k lepšiemu. Tak ako dokázal meniť lepšiemu a vidieť všetko, čo bolo iným skryté, mytologická postava Odin z norskej mytológie. Avšak na jeho príbeh si našiel čas iné miesto.